sobotu 6. oktobra privítali žiaci basketbalového klubu na domácej palubovke družstvo Považskej Bystrice. Žiarskych basketbalistov ročník 2006 čaká náročná sezóna. Tento rok budú hrať dve súťaže. Budú hrať aj súťaž okrem svojej mladších žiakov, aj súťaž žiakov. To znamená, že celý rok budú nastupovať oproti o rok, v niektorých prípadoch až o dva roky starších hráčov. O niečo starší chlapci z Považskej Bystrice začali zápas lepšie. Prvú štvrtinu vyhrali 19-14. V druhej štvrtine Žiarčania hru vyrovnali a postupne vyrovnali aj skóre a dostali sa do vedenia. Druhú štvrtinu vyhrali o 10 bodov, 25-15 a v polčase zápasu viedli 39-34. V dvojzápase s Považskou Bystricou sa na palubovke predstavili aj rozhodcovia zo Žiaru nad Hronom. Dnes je veľká premiéra, nakoľko po 25 rokoch pán Matejka bude mať konečne svojich žiakov a nasledovníkov, ktorí prevezú rozhodcovskú píšťalku, a je to Jakub Naď a Patrik Ďurica, ktorí sa rozhodli tento rok, že začnú ako rozhodcovia, z čomu sa veľmi teším a verím, že toto priláka aj ďalších chalanov, ktorí už z nejakých či zdravotných alebo iných dôvodov ukončili svoju kariéru a mohli by v basketbale pokračovať ako rozhodcovia. V zápase bola rozhodujúca tretia štvrtina. Hostia z Považskej Bystrice nezachytili jej začiatok a Žiarčania si vybudovali rozhodujúci náskok. Štvrtinu vyhrali 16-9. Po troch štvrtinách bol stav zápasu 55-43. Posledné štvrtine domáci prestriedali a tak boli lepší hostia, ktorí tak zdramatizovali záver zápasu. Poslednú štvrtinu vyhrali 16-7, ale na zvrat v stretnutí to už nestačilo. Žiaci Žiaru porazili Považskú Bystricu 62-59. No na prvý zápas je to celkom fajn. Išli sme s tým, že nevieme, čo nás čaká. Ale môžem pochváliť chlapcov, že k tomu pristúpili zodpovedne. Mali sme tam samozrejme nejaké výpadky, ale v záverom to dokázali celkom dobre ustať. Potrápili sme súpera, hold smola, že nedokázali sme to dotiahnuť do úspešného konca. Super bol väčší, mužnejší, ale naši chlapci sa nakoniec dokázali presadiť svojim basketbalovým umom a priviedli sme zápas do úspešného konca. Prestriedali sme všetkých hráčov, aby si všetci skutí zahrali, takže čo sa tohto týka, veríme, že táto súťaž dá našim chlapcom niečo iné, ako len hrať so svojimi rovesníkmi a dúfam, že ich to v ich basketbalovom raste posunie ešte ďalej. Najviac bodov v prvom zápase dali Oliver Ondrik 13, Jakub Barcik 11 a Maroš Kartik 10. Aj druhý zápas žiaci zvládli a Považskú Bystricu zdolali 67-41.